My name is Todd Sedgwick. Volám sa Tom Sedgwick a som americkým ambasadorom tu na Bratislave. Chcem všetkých privítať na dnešnej debate Face to Face. Máme veľmi zaujímavú tému a ďakujem veľmi pekne vám všetkým za to, že ste prišli. Tieto programy a diskusie Face to Face sú štrukturované tak, aby sme skutočne mali diskusiu. My, americká ambasáda, sponzorujeme tieto programy, ale nie kvôli tomu, aby sme vysielali nejaké posolstva z americkej ambasády, ale chceme stimulovať diskusiu. Ako vy všetci viete, americké, Spojené štáty americké sú veľmi podporujúce právam LGBT a tie práva sú rôzne od štátu k štátu. A vo väčšine prípadov rozhodujú o rozsahu týchto práv jednotlivé štáty. Gay rights around the world. So for example, I'll be marching in the on sám prezentuje a presadzuje tieto práva menšín a sme veľmi hrdí a šťastní, že môžeme podporovať vôbec samotný koncept homosexuálnych práv vo všeobecnosti a som veľmi rád, že môžem privítať týchto ctených panelistov. Poprvé Jana Krča, counselor, poradcu pre verejné otázky americkej ambasády vo Viedni. V minulosti som pracoval s Janom. Ďakujem veľmi pekne, Jan, za to, že si prišiel z Viedne. Nie je to až tak ďaleko, ale predsa meral si kus cesty. Máme Dennis van der Veer. Dúfam, že to meno vyslovujem správne. Dennis je programovou manažérkou Európskej únie a agentúry pre základné práva. Martin Macko, výkonný riaditeľ iniciatívy Inakosť, ktorý je takisto aj predsedajúcim komisie pre práva LGBT. A ďalej Olga Pietruchová, ktorá je riaditeľkou rodovej rovnosti na oddelení Ministerstva práce sociálnych vecí a Julia Smith, ktorá je aktívnou, ktorá je teda zastupujúcou Head of Mission britskej ambasády Bratislava. Takže veľmi pekne ďakujem vám všetkým za to, že ste prišli a teším sa na tú životu diskusiu medzi vami a takisto sa pevne spolieham a verím v to, že sa budete vy ako poslucháči zapájať. Ďakujem, pán ambasádor Sedgwick, za vaše slova. Dobrý, very good dobrý večer. Keď som neprišiel z ďaleka, tak stále je to iná krajina. Prišiel som z Viedne. Ďakujem za to, že ste ma pozvali. Volám sa Jan Krč a som poradcom pre s verejnosťou americkej ambasády vo Viedni. A prišiel som sem jednak vzhľadom na svoju históriu. Pracoval som v 7 krajinách, Belgrádu, Istambule, Svetom Petrohrade, Rusku, Prahe a približne 30 rokmi som bol vylúčený z verejnej služby, pretože vtedy sa práva menšín a homosexuálnych menšín natoľko nepodporovali. A ako viete, urazili sme odtedy veľký kus cesty a v minulosti takisto ste si asi vedomí, že ľudia strácali prácu kvôli svojej sexuálnej orientácii, takže som veľmi rád za ten kus cesty, čo sme urazili. Teším sa veľmi na to, na tú našu diskusiu, ale dneska sme tu na to, aby sme hovorili o Slovensku a chcem vám poskytnúť viacej informácií o našich panelistoch. Začnem tu zľava pánom Martinom Mackom, ktorý je zastupujúcim predsedom výboru pre práva LGBT komunít a takisto je výkonným riaditeľom iniciatívy Inakosť. Iniciatíva Inakosť je strešnou organizáciou LGBT
ľudí na Slovensku a snaží sa advokovať a zasadzovať za práva týchto menšín a za elimináciu všetkých typov diskriminácie na základe sexuálnej orientácie. A takisto je koordinátorom projektu monitoringu implementácie medzinárodných a nadnárodných záväzkov vyplývajúcich pre Slovenskú republiku v oblasti homosexuálnych práv homosexuálnych menšín a práv LGBT komunít a vyštudoval Univerzitu Komenského v Bratislave a má dva magisterské tituly z Univerzity Komenského v európskych štúdiách a histórie z fakulty filozofie na Univerzite Komenského v Bratislave. Vedľa neho sedí pani Julia Smajt, ktorá bola na Slovensku v roku 2013 a v súčasnosti je niečo medzi Charge d'Affaires a Deputy Head of Mission, čiže zastupujúcou Head of Mission, čiže zastáva veľmi dôležitú funkciu do tých diplomatických služieb. Vstúpila v 94. a má magisterský titul Business Administration. Pracovala v diplomatických kruhoch na mnohých postoch vrátane Tunis, Paríž, Dakar, Nairobi, Sofia a na Strednom východe. Takže budeme počuť aj perspektívu z Veľkej Británie. A ako som pred minútou videl, Veľká Británia má najlepší rating v tejto oblasti. Na pojej ľavici sedí... Ukážte tú mapu, to tmavo-zelená je ten najlepší rating. Samozrejme, veľká USA tu nie je v tomto monitoringu, ale to nevadí. A na poje ľavici sedí Olga Pietruchová, ktorá je expertkou na oblasť rodovej rovnosti, ktorá je advokátkou pre ľudské práva a práva menšín a ženské otázky a má viac ako 10-ročné skúsenosti. Vyštudovala Rose Mayerate College vo Viedni a pani Petruchová kedysi pracovala ako predsedníčka slovenskej ženskej lobby a takisto zastupovala nás aj v Bruseli a je výkonnou riaditeľkou Slovenskej asociácie pre plánované rodičovstvo. Pracuje na tomto oddelení na Ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny už niekoľko rokov. Vzhľadom na svoju pozíciu je takisto aj členkou Rady Európskych inštitúcií pre rodovú rovnosť a Európskej skupiny vysokých zástupcov pre rodovú rovnosť a takisto aj vládneho výboru pre ľudské práva a takisto práva ženské práva. Študuje rodovú rovnosť a rovné príležitosti, realizuje analýzy a výskumné projekty pre UNDP, Oxfam a Európsku komisiu. Takisto je veľmi dobrou známou publicistkou na Slovensku. Vypublikovala viac ako 150 článkov rôznych fejtonov v slovenských médiách. A posledný, ale rovnako dôležitý je Dennis van der Veer, ktorý je projektovým manažerom Európskej únie agentúry pre základné práva. Zameriava sa na rasovo motivované trestné činy na práve LGBT komunít. Predtým zvykol pracovať ako poradca pre Európsku komisiu pre ľudské práva a tak pracoval v OBSE pre demokratické inštitúty a autorom viacerých článkov vrátane článku a teda publikácie o homosexualite v strednej a východnej Európe. Je takisto aj spoluautorom článkov o nenávistných trestných činoch voči menšinám, homosexuálnym menšinám, LGBT komunitám a takisto sa zameriava na otázku rovnosti. Má postgraduálny má PhD v oblasti ľudských práv, demokratizácie a humanizácie z univerzity vo Benátkach. A teraz skočme rovno na tú tému. Myslím si, že požiadam Denisa, ak by mu to nevedelo, aby nám trošku odprezentoval oddelenie
teda prácu, výskumnú prácu Európskej únie agentúry pre základné práva. Máme tu 5 stoličiek ešte vpredu voľných, takže ktokoľvek by mal záujem. Je to môj prvý krát, čo som na Slovensku a je to trochu zábavné, pretože sme situovaní vo Viedni, takže niekto by si mohol myslieť, že už Slovensko navštívime. Realizovali sme veľký výskum vo všetkých 28 krajinách Európskej únie o ľudských právach LGBT komunít a máme veľmi málo príležitostí na to, aby sme mohli prezentovať výsledky nášho výskumu, ktorý je skutočne veľmi bohatý a výživný. To, čo sme urobili, je, že sme minulý rok 3 mesiace dali online survey, teda online prieskum, ktorý sme ľudia mohli anonymne vyplňať, ktokoľvek to sa identifikuje s lesbickou, gejskou alebo transgender genderovou komunitou a chceli sme zozbierať ich osobné skúsenosti s diskrimináciou, ponižovaním, zosmiešňovaním a prípadne násilím a dať to do väčšej, širšej perspektívy. Požiadala nás vlastne o to Európska komisia pre základné práva, ktorá chcela sa dozvedieť viac o situácii v Európskej únii, takže sme realizovali tento prieskum. Ten podobný prieskum sme realizovali aj o situácii Rómov, etnických minorít a takisto sme čoskoro budeme publikovať veľký výskum o antisemitizme, takže ako vidíte, máme veľké skúsenosti s takýmito výskumami a prieskumami, takže pritiahli sme 93 tisíc respondentov zo všetkých 28 členských krajín EÚ a robili sme tento prieskum vo všetkých oficiálnych jazykoch, takže áno, dotazníky sa dali vyplňať aj vo vašom rodnom jazyku. Tento prieskum bol online 3 mesiace, ako vidíte, zo Slovenska sme mali 1000 respondentov, čo nie je zlé číslo. Keď sa pozrieme na celkový počet, samozrejme, že tie veľké väčšie krajiny ako Taliansko, Nemecko mali o mnoho viacej respondentov, ale veľmi sa tešíme aj tie tisícky respondentov zo Slovenska, ktorí sa identifikovali ako lesby, gejovia alebo transgender ľudia. Takže mali sme vyššie zastúpenie homosexuálne orientovaných mužov, ale zároveň treba povedať, že sme sa veľmi tešíme tomu celkovému rozdeleniu a rozlišeniu číselnému. Začali sme sa pýtať o pozadí na vlastne nejaké historické údaje alebo na nejaké údaje týchto ľudí, tých, ktorí žijú s partnerom alebo s partnerkou, s manželom, s manželkou. Vidíte, že to je 23% respondentov zo tej tisícky žili spolu so svojím partnerom, partnerkou. Čo je dobrá informácia pre tvorcov verejnej politiky, ktorí chcú niečo vedieť, že kto sú lesby, gejovia a transgender ľudia. Na Slovensku takisto sme sa pýtali, že koľko ľudí žilo v týchto domácnostiach. Vidíte? Pardon, ako vidíte, 70% žil niekto v domácnosti aj menší ako 18 rokov, takže je zjavné, že v tých domácnostiach žili i deti. Okrem týchto vstupných informácií sme sa zamerali na 4 oblasti diskriminácie na trhu práce, a zosmiešňovania, diskriminácie v oblasti vzdelávania. Takisto sme sa pozerali na otázky ohľadne zdravia a prístupu k zdravotníckym službám a takisto k iným službám. Zozbierali sme to skoro 23 tisíc rôznych citátov. Ľudia nechávali na konci toho dotazníka, mali priestor dať svoje osobné skúsenosti a pre naše stretnutie som vybral pár citátov zo Slovenska. Vy ich môžete prečítať, ja približne viem, aký bol ich význam a mali sme množstvo podobných skúseností práve zo Slovenska. Ten výskum, respektíve prieskum, samozrejme sa nepozostávala len z otázok a naša práca sa
je ukotvená v EU aki, hlavne charte základných práv, ktorá jasne hovorí o zákaze diskriminácie na základe sexuálnej orientácie. Teda do tohto kontextu sme zasadili aj tento výskum. Prvá otázka bola, že do akej miery sa ľudia cítili diskriminovaní za ostatný rok na základe svojej sexuálnej orientácie. A tu na vidíte ten prehľad krajinu po krajine. Na Slovensku to bolo 52% ľudí. Na Slovensku malo pocit, že bolo za ostatný rok diskriminovaný. To neznamená, že to tu bolo dokazovanie na súdoch, ale to bol pocit ľudí. A v pravej strane vidíte rozdelenie podľa skupín a vidíte, že lesbické ženy vykazovali vyššie čísla pocitu diskriminácie ako muži. Potom sme sa zamerali na pár oblastí. Začali sme so zamestnaním a opäť tu začneme s citátom v oblasti zamestnania. To je jedna z mála z oblasti európskej legislatívy, kde je jasné, kde je jasne formulované, že diskriminácia na základe sexuálnej orientácie je zakázaná. A pokiaľ ide o rodové otázky, tak ohľadne rodu, tak to na nie je až také jednoznačné. Sú formulácie. Európsky súd hovorí, že tí, ktorí sú diskriminovaní, respektíve kde by mohlo dôjsť diskriminácii na základe ich orientácie, by mali byť ochránení. Takže bola to otázka, že sa niekto cítil diskriminovaný, keď si hľadal prácu kvôli tomu, že je lesba alebo gej, a jeden z piatich respondentov odpovedal pozitívne, a hlavne transgender ľudia. Viac ako polovica odpovedala, že mali pocit, že boli diskriminovaní práve na základe svojej rodovej identity. Slovensko sa nachádza niekde v polovici tohto spektra. Tu navidíte 20% približne ľudí sa cítilo diskriminované. Takže samozrejme jeden zo spôsobov, ako bojovať s diskrimináciou, je, že existuje zákon, ktorý zakazuje diskrimináciu na základe týchto faktorov. Boli sme si vedomi, že tento zákon existuje, a vidíte tu na to rozdelenie. V priemere 56% si je vedomých tej legislatívy európskej, hlavne Švédsku, Veľkej Británii, viac ako 84% v iných krajinách. Taliansko, Grécko, Cyprus má zase veľmi nízke povedomie a Slovensko má nízke povedomie. 45% only respondentov na Slovensku indikovalo, že si je vedomých to, že by mohli potenciálne využiť ten legislatívny rámec, ktorý existuje. Vzdelávanie, druhý veľký sektor, na ktorý sme sa pozreli, je to jedna z oblastí, kde tie zistenia boli skutočne znepokojujúce vo všetkých krajinách, a vrátane krajín, ktoré sú známe tým, že sú priateľské voči týmto komunitám, takmer každý hovoril o svojich veľmi negatívnych skúsenostiach zo školy. A zoberiem iba jeden citát 24-ročného respondenta zo Slovenska. Pýtali sme sa ľudí, do akej miery skrývali svoju sexuálnu orientáciu, či sa odvážili kamautovať, teda hovoriť o svojej sexuálnej orientácii na škole, starší či mladší. 67% z našich respondentov indikovalo, že skrývali svoju sexuálnu orientáciu a rodovú identitu počas školy. Opäť boli to nejaké rozdiely podľa krajín. Slovensko sa nachádza niekde v strede, ale vidíte, že dokonca, teda, že Slovensko je tu v tej lepšej časti spektra, ale vidíte, že tu máme veľmi malé rozdiely od krajiny ku krajine, a takisto jedna z cieľových skupín, a vieme to už aj z iných výskumov, títo ľudia nemajú teda na rúžiach ustlané, keď sú v škole. Takisto sme sa pýtali, do akej miery boli si vedomi tých negatívnych poznámok, boli šikanovaní, a opäť sme zistili veľmi vysoké číslo. Viem, že je to veľmi ťažko čitateľné, máme to vytlačené na papieri, ale vidíme, že do viac ako do 70% počulo poznámky, že boli označovaní za buzerantov, mali negatívne, boli na nich
negatívne poznámky, ale len veľmi málo, málo rozdielov je to od krajine ku krajine v oblasti vzdelávania. Pre tých, ktorí sú z vás právnici, máme samozrejme malé kompetencie na európskej úrovni, čo sa týka potierania, diskriminácie, šikanovania, ale treba veriť, že aj verejná politika pomôže v tejto oblasti. Keď uvidíte tieto čísla, skutočne existuje dôvod začať niečo robiť, meniť tú situáciu v oblasti zosmiešňovania, diskriminácie. No, áno, ľudia povedali, že som bol diskriminovaný, ale nahlásili to, urobili s tým niečom a opäť veľmi znepokojujúce, či sa iba 10% ľudí, ktorí mali pocit, že boli diskriminovaní, nahlásili tento čin, či už nejakému orgánu zaoberajúcim sa rovnosťou alebo inému orgánu. A vidíte, že tie čísla sú veľmi rovnaké a podobné pre európske krajiny, do Slovensku do 6%, ale opäť to najvyššie číslo, ktoré sme našli, bolo 16%. Stále je to veľmi nízke číslo. A je tu potreba, aby tieto inštitúcie zobrali na vedomie tejto sťažnosti a aby sa skontaktovali s komunitou a podporovali ju v tom, aby nahlásili potenciálne prípady diskriminácie. Samozrejme, že sme sa pýtali, že prečo ste nenahlásili diskrimináciu? No, lebo som nemal pocit, že čokoľvek by sa to zmenilo, že to nemá zmysel. Niektorí ľudia nechceli vlastne odhaliť tú svoju sexuálnu identitu alebo rodovú identitu, pretože sa báli vlastne toho come outu. Takže opäť je tu veľký kus práce, ktorú inštitúcie musia odviesť a v konečnom nakoniec oblasť násilia a šikanovania, to je jedna z tých najznepokojujúcejších oblastí, oblasť nenávisti. Položili sme viaceré otázky v tejto oblasti, či mali respondenti, či ich niekto niekedy násilne napadol, kto, kedy a tak ďalej, a zistili sme nasledovné. Čiže spýtali sme sa, či zakúsili násilie za ostatných 5 rokov, za ostatný rok, a čo bol ten najostatnejší a čo bol ten najvážnejší incident. A keď sme sa pozerali na obdobie uplynulých 5 rokov, zistili sme, že približne 25% zo všetkých respondentov malo aspoň jednu skúsenosť s nenávisným trestným činom, či už to bolo napadnutie na ulici alebo boli sexuálne obťažovaní. Bola to veľmi široká kategória, opäť, čo sme tu videli v našom prieskume, a bolo to jasné z ostatných otázok, že transrodová komunita, transgenderová komunita reportovala, vykazovala vyššie čísla opakovanej viktimizácie, a to bolo a je veľkým problémom práve tejto komunity. Asi 33% transgenderovej komunity je ročne, každý rok napadaný, trikrát do roka. A táto skupina má problémy, skupina skutočne nám hovorila, hlásila veľké množstvo problémov. A my sme položili ďalšiu otázku. Nahlásili ste tento trestný čin alebo tento incident, pretože vo viac ako polovici európskych štátov máme zákon, ktorý zakazuje násilie proti LGBT komunitám. Myslím, že je to takisto aj na Slovensku, že nielen ide o rodovú identitu, ale aj o sexuálnu orientáciu. Ale otázka bola, že či ľudia tento zákon využívali. Iba 17% išlo nahlásiť tento trestný čin alebo tento incident, čo je veľmi nízke číslo. A transgenderoví ľudia tam vykazovali trošku lepšie čísla, alebo teda viackrát to išli nahlásiť, ale stále to bolo veľmi nízky pomer. Keď to zase vrátime do bežného života, je tu množstvo ďalších otázok, ktoré musíme položiť. A ešte vám ukážem pár citátov, ktoré sme zbierali. Samozrejme, že to ešte ten ďalší obrázok si poporzujem. Pýtali sme na konci veľmi jednoduchú otázku. Odvážite sa držať svojho partnera, svoju partnerku za
ruku, keď ste na ulici. Je to mimoriadne jednoduchá otázka, a tu navidíte, že sú to určité odlišnosti v krajinách, ale 90% ľudí v našom prieskumu z väčšiny krajín povedalo, že sa bojí útoku, napadnutia, nejakého osočovania, keby držali svojho partnera, svoju partnerku za ruku, špeciálne muži, homosexuálne orientovaní muži sa to neodvážili, trošku viacej lesby, respektíve bisexuálne orientované ženy, ale aby som to zarámcovala, ukončila pozitívne, samozrejme, že chceme s týmto našim výskumom informovať tvorcov verejnej politiky na európskej úrovni, ale aj na národných úrovniach. A čo by mohlo, a chceme hovoriť o tom, čo by sa dalo robiť preto, aby sa situácia zlepšila. A poprvé spýtali sme sa našich respondentov. Myslíte, že vaša vláda vo vašej krajine presadzuje pozitívne opatrenia na ochranu práv LGBT komunít? A vidíme, keď sa pozrieme na Slovensko, že v tejto oblasti neviem teraz Slovensko nájsť, OK, 89% našich respondentov z našej tisícky na Slovensku, tak 89% hovorí, že je veľmi, veľmi zriedkavé a teda, že vláda nemá jednoducho takéto opatrenia na stole, ani ich nepraktizuje v Veľkej Británii, Švédsku, Holandsku tie respondenti vykazovali pozitívnejšie názory, hovorili, že tam, že tam tie nástroje sú, existujú na úrovni verejnej politiky. Hovorili respondenti, že áno, záleží na verejnej politiky a áno, na jej implementácii, ale tam je tá dlhodobá história vlastne uplatňovania verejnej politiky. A to isto sme sa opýtali transgender ľudí a tie odpovede sú o trošku negatívnejšie. Čo, samozrejme, že to nás vedie k otázke, čo sa dá urobiť, čo by sa malo urobiť. Vydali sme správu, ktorú môžete nájsť na svojich stoličkách. Je tam niekoľko názorov, kde veľmi jasne a jednoznačne hovoríme, čo by bolo treba urobiť v oblasti vzdelávania, zamestnanosti, bez toho, aby sme museli prechádzať cez všetky jednotlivé a rozličné názory. Ide o to, že musí začať dialog medzi občianskou spoločnosťou, vládou a profesionálnymi skupinami na cieľovú skupinu jednotlivých respondentov a takisto krajiny. Je to vynikajúci nástroj aj pre tvorcov verejnej politiky a naša práca, dúfame, že bude užitočná aj u vás na Slovensku a takisto aj v ďalších krajinách. A veľmi sa teším na našu diskusiu o výsledkoch. Thank you very much. Ďakujem veľmi pekne, Denis. To bola veľmi skvelá informácia a komplexný výskum, ktorý ste robili. Chcel by som vám povedať niečo k tomu, čo som videl na tlačených materiáloch. Hovorí o europarametroch v súvislosti s otázkou diskriminácie. Je z roku 2012 a hovorí o tom, že sociálna akceptácia ľudí LGBT na Slovensku je druhá najnižšia zo všetkých EU krajín a diskriminácia na základe sexuálnej orientácie je druhá najrozšírenejšia forma diskriminácie na Slovensku. Takže s týmto konštatovaním by som sa chcel obrátiť na pána Macka, ktorý nám bude hovoriť o dátach, ktoré slúžili ako základ pre výskum, pre ďalšie pokračovanie. ...prácu Európskej agentúry pre ľudské práva, ktorá vypracovala tento vlastne najväčší výskum, ktorý bol uskutočnený nielen v Európe, ale najmä na Slovensku, keďže slovenské vládne inštitúcie doposiaľ ako neprejavili záujem zisťovať životnú situáciu svojich LGBT občanov. Dáta o diskriminácii sú veľmi dôležité, pretože keď my nevieme ukázať
na týchto tvrdých štatistických dátach, že existuje nejaký problém, tak politici povedia, že jednoducho takýto problém tu nie je a nie je ho potrebné riešiť. S týmto sa my vlastne stretávame ako LGBT aktivisti posledných 20 rokov. Teraz vlastne prvýkrát, ako s tým urazením nie vďaka slovenskej vláde, máme tieto tvrdé dáta, s ktorými môžeme do budúcnosti pracovať a pracovať aj na tej zmene. Tento výskum ale nebol jediný a uskutočnili sa aj ďalšie európske, napríklad spomínaný Eurobarometer, ktorý zase zisťuje názory verejnej mienky vo všeobecnosti v jednotlivých krajinách. A to bola otázka, jedna z toho množstva otázok o diskriminácii bola, že či by ľuďom na Slovensku nevadilo, keby najvyššiu ústavnú funkciu, čiže u nás prezidenta, vykonávala osoba, ktorá patrí medzi geo, lesby alebo transrodové bisexuálne osoby. A tu práve Slovensko vyšlo ako druhá najhoršia krajina v Európe po tom Lotyšsku, keďže to vyvadilo veľmi vysokému počtu ľudí. To bol výskum teda z novembra minulého roku. Potom v máji bol zverejnený už teraz prezentovaný výskum z FRA. A naposledy bol v júli prezentovaný aj výskum European Social Survey, ktorý sa tiež pýtal takú asi najzákladnejšiu otázku na toleranciu. Pýtal sa teda ľudí, že či by na Slovensku, že či by súhlasia s názorom, že geovia a lesby môžu žiť svoj život tak, ako chcú, čiže slobodne. Čiže by sme povedali taká základná otázka na zisťovanie tolerancie. A tu tiež Slovensko s týmto názorom súhlasilo iba 43% ľudí, čo je... Toto sa dá porovnávať aj s predchádzajúcim výskumom, ktorý bol v 2004 roku, a čo ukazuje, že nie, že tento počet týchto ľudí narastá, ale naopak, že dokonca klesol o 2%. Čiže Slovensko sa ako nijak nepohlo za posledných 7 rokov minimálne v tejto oblasti. Čiže to je tiež istá vizitka pre doterajšie vlády a my dúfame, že tie zmeny, ktoré nastali v poslednej dobe, že pomôžu zmeniť tento stav. Ďakujem veľmi pekne, pán Macko. A teraz by som požiadal pani Smythe, aby nám prezentovala situáciu vo Veľkej Británii a nejaké poučenia, nejaké ponaučenia, ktoré si môžeme zobrať tu na Slovensku. Ďakujem veľmi pekne. Je veľkou cťou, že tu môžem byť a je skvelé, že vidím, že máme skutočne tú najvyššiu mieru slobody v Európe, ale to je takisto aj jedna z najvyšších mier slobody na svete. Keď som bola požiadaná o túto prezentáciu, pozerala som sa na internet, že aké sú dobré postupy a musím povedať, že bola som šokovaná a mám tu túto hrbu papierov, ktoré hovoria o dobrých postupoch, ktoré robíme, dobré veci, ktoré implementujeme, takže v zásade je to hrozné, že 1543 bola homosexualita stíhaná trestom smrti, potom nasledoval trest a potom na prelome 21. storočia sa práve LGBT ľudí začali dostávať do popredia a získali väčšiu podporu. Takže je dobre vidieť, že LGBT občania majú vo väčšine oblasti tie isté občianske práva ako nie LGBT občania, čo je veľmi dobrá správa. Jamal ma požiadal, aby som hovorila o dobrých postupoch a ako som už povedala, bolo to pre mňa ohromujúce, že až do takej miery, že sa možno trošku bližšie dotknem toho, čo robíme v zahraničnej oblasti, pretože sú tu
práva v tejto oblasti v Veľkej Británii a budem hovoriť o ochrane a presadzovanie práv LGBT, čo je integrálnou súčasťou vládneho medzinárodnej agendy v oblasti ľudských práv. My veríme, že ľudské práva sú univerzálne a majú platiť a sú majú byť dostupné pre všetkých ľudí. Na nešťastie tento názor nie je všeobecne vzdielaný, ako vidíte z mapy na tomto papieri, a podľa Úradu Vysokého komisára pre ľudské práva 76 krajín na svete stále má zákony, ktoré diskriminujú ľudí na základe ich sexuálnej orientácie alebo rodovej identity. A minimálne v 5 krajinách je stále uplatňovaný trest smrti pre tých, ktorí boli usvedčení z trestných činov, ktoré sú z tejto oblasti. Bo na medzinárodnej úrovni komunita LGBT stále prežíva a má skúsenosti s porušovaním ich ľudských práv, základných ľudských práv, nehumánneho a degradujúceho zachádzania a sú naďalej objektami násilia a nenávisti. Takže na zastupiteľstvách po celom svete je našou úlohou ochraňovať práva LGBT ľudí cez medzinárodné inštitúcie, tak aby UN, Rada Európy, Commonwealth a Organizácia pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe sú tie organizácie, ktoré sa o toto zasadzujú. Je to dôležitou súčasťou našej práce presadzovať túto otázku. A robíme kroky aj na v individuálnych prípadoch, keď boli ľudia prenasledovaní alebo diskriminovaní. Ja osobne som sa takto angažovala v Bahrajne. Bolo to veľmi pred mnohými rokmi a bolo to kontroverzné, i keď by sme si mali chuť si myslieť, že ten výsledok bol dobrý. Úrad Vysokého komisára pre ľudské práva a takisto advokuje na úrovni medzinárodných a národných orgánov za presadzovanie práv LGBT. V súčasnosti nás skutočne znepokojuje počet tých parades, ktoré boli odvolané, zrušené, že účastníci boli nejakým spôsobom zastrašovaní. Náš bývalý minister Jeremy Brown veľmi jasne minulý rok povedal, keď absolútne jasne odsúdil takéto formy násilia, diskriminácie a podporil a zasadzoval sa, aby vláda chránila a presadzovala práva LGBT komunít, aby mohli právo žiť slobodne svoj život a v bezpečnom prostredí. A na, ako reakciu na zrušenie Pride Parade v Beograde v oktobri David Lidington jasne povedal, že každá vláda má zodpovednosť chrániť a presadzovať práva všetkých svojich občanov a v neposlednom rade marginalizovaných komunít. Takže zákaz Pride Parade 2012 v Belehrade vlastne vláda, srbská vláda zlyhala v tejto oblasti. Že pokiaľ ide o túto oblasť, je to je jedna z našich priorít v oblasti predsedníctva Európskej rady Európy, pardon, a my sa zasadzujeme za boj proti diskriminácii na všetkých úrovniach a to zdôrazňuje skutočne naše obavy, znepokojenie nad diskrimináciou, ktorá pokračuje v tejto oblasti, diskriminácia tejto, z týchto spoločností. Počas konferencie sme ohlásili s alokáciu 100 000 libier na otázky LGBT komunita v septembri. Výbor ministrov Rady Európy sa rozhodol venovať otázkam rodovej identity a LGBT komunít a takisto presadením konkrétnych krokov. A myslím si, že teraz je práve posudzovaný a je práve posudzovaný ten akým spôsobom boli implementované tieto jednotlivé kroky, jednotlivé
programy a aké kroky boli podniknuté proti zasadeniu, zrušeniu diskriminácie, respektíve potlačeniu diskriminácie. A myslím si, že strategický rámec, ktorý bol prijatý v minulom roku, zahrňa takisto aj záväzok členských štátov a IAS, aby vypracovali spolu stratégiu o spolupráci s ďalšími krajinami v oblasti ľudských práv LGBT komunít. A to sa bude týkať OSN a Rady Európy a takisto je našim záväzkom plne prispievať k robustnej a silnej európskej stratégii, ktorá skutočne bude predstavovať zmenu pre životy LGBT ľudí. A sú tu ešte nejaké zásadné rozdiely. Chcem upozorniť na to, čo sme urobili napríklad v Chile. Prezident podpísal prvý antidiskriminačný zákon, ktorý jednoznačne hovorí o diskriminácii na základe sexuálnej orientácie a v Maďarsku legislatíva, ktorá sa hovorí o nenávistnej trestnej činnosti, zahrňuje aj trestné činy spáchané na základe sexuálnej orientácie alebo rodovej identity a takisto tu ide o odsúdenie legislatívy, ktorá zakazuje istú sexuálnu orientáciu v Rusku a takisto. Mám tu množstvo ďalších otázok, ktoré sme sa venovali, na ktoré sme sa zaverali, ale je to veľmi povzbudzujúce, keď sa vrátim k tomu, čím som otvárala svoju prezentáciu, že je to práve od prelomu 21. storočia, kedy Veľká Británia skutočne vynaložila veľké úsilie na presadzovanie rodovej rovnosti a práv LGBT občanov a v súčasnosti skutočne LGBT komunity, LGBT ľudia na Británii majú väčšinu občianskych práv vo Veľkej Británii. A teraz by som chcel požiadať pani Pietruchovú, aby nám povedala trošku viacej, čo sa deje na jej oddelení rodovej rovnosti. Povedať, že tu sedím vo veľmi nevďačnej situácii, lebo vidiac všetky tie čísla, osobne sa stotožňujem so všetkými tými komentármi, čo tam boli napísané v slovenčine. A možno, že tak na úvod, hlavne pre ľudí zo zahraničia, treba povedať, že táto situácia v Slovensku je nie len voči LGBT menšiny, aj keď je to takéto najvýhranejšie, ale rovnako negatívne prostredie plné predsudkov je voči ľuďom inej farby pleti, iného náboženského vyznania, hlavne keď ideme smerom k islamu a tak ďalej. Čiže akokoľvek tá akceptácia nejakej tej inakosti, rozličnosti na Slovensku je nie že relatívne nízka, ale veľmi nízka, aj keď samozrejme tá situácia je iná napríklad v Bratislave, vo veľkých mestách alebo niekde na vidieku. Takže hovoriť v tomto kontexte o Slovensku ako takom je trošku ťažké, pretože akoby neexistovalo jedno Slovensko, existujú rôzne regióny s rôznymi prístupmi. Ale viac či menej treba s poľutovaním povedať teda, že toto naozaj tie čísla odrážajú tú realitu a ja by som bola vďačná, keby sa takéto diskusie konali aj na iných pôdach, lebo takéto presvedčanie presvedčaných, ako my si tu môžeme povedať, že čo by bolo treba, ale nikto z nás, a bohužiaľ ani ja teda tú situáciu nedokáže reálne zmeniť. Čiže aj myslím si tá podpora tých ambasád, na jednej strane sa chcem poďakovať za túto možnosť, ale na druhej strane tak trochu aj povzbudiť, že napríklad v také národnej rade by bola veľmi vhodná takáto diskusia aj s prezentáciou tých výsledkov. Čo sa týka nášho odporu rodovej rovnosti a rovnosti príležitostí, tak my teda sa hlavne zameriavame na tú rodovú rovnosť ako v zmysle rovnosti medzi mužmi a ženami, čo ale neznamená, že sa nezaoberáme inými témami. A máme to viac menej s ministerstvom spravodlivosti, ako by tak ešte stále nevyjasnené, že to je gestorom antidiskriminačného zákona, ale budeme na tom pracovať. Z hľadiska legislatívy, trošku to bolo tu načrtnuté, čo sa týka, podľa by som toho verejného priestoru, tých pracovnoprávnych vzťahov, alebo teraz aj trestného zákona, má Slovensko štandardnú európsku pomerne progresívnu legislatívu. Iná vec je jej vynutiteľnosť v praxi, alebo jej využívanie v praxi. A to vieme, že
nielen z hľadiska sexuálnej orientácie, ale zo všetkých dôvodov tých podaní na súdy kvôli diskriminácii je veľmi málo. Ako to sú skôr výnimočné procesy a niektoré z nich sú také, že akoby myslené ako dobrý vtip, taký jeden proces bol z Brezna, poznáš. Takže tá, ale to si myslím, že to nie je len z hľadiska diskriminácie, to je celkovo taká tá blbá nálada v tejto krajine, že nemá význam sa súdiť, nemá význam ísť na políciu. A to naozaj ukazuje, že prečo je nutné prijať stratégiu ochrany ľudských práv na Slovensku, ktorá by sa týkala teda všetkých skupín, ale ktorá nesmie vynechať ani LGBT ľudí, pretože musíme sa venovať hlavne tým skupinám, kde tie problémy sú najzjavnejšie, najmarkantnejšie. Takže ako z tohto hľadiska, a čo aj hovorím ako s kolegami z iných ministerstiev, myslím si, že na tej odbornej úrovni je to jasné presvedčenie, že proste niečo sa musí zmeniť, že tento stav je neudržateľný. Iná vec je, ako, akým spôsobom sa potom vedie tá verejná diskusia, ktorá častokrát aj tých, ktorí sú presvedčení, akoby odradí, pretože sa stanú terčom osobných útokov, stanú sa terčom invektív a všetka tá nevraživosť, čo je namierené proti LGBT osobám, sa preniesie aj na tých, bez ohľadu teraz na sexuálnu orientáciu, ktorí sa zastávajú tých práv. Myslím si, že tu je taký ako možno najväčší nedostatok, že naozaj nestačí, aby hovorili iba LGBT aktivisti, ale naozaj treba, aby tá mlčiaca väčšina sa dokázala s tým totožniť, že to nejde len o práva tých iných, ale že v podstate nikto z nás nevie, koho deti vyrastú s inou sexuálnou orientáciou, že ľudské práva sa nás týkajú všetkých. No. Takže ešte z hľadiska práce vlastne nášho odboru, my, čo je také gro, pripravujeme teraz v súčasnosti nové programové obdobie pre čerpanie štrukturálnych fondov, kde by mali byť možnosti podporovať rôzne projekty, čo sa týka odstraňovania diskriminácie, kampane. Čiže tu aspoň kým ja budem na tomto poste, si viem predstaviť, že sa dá robiť nejaká tá prevencia, osveta a neviem, že tá sa dá robiť vždy, ale že tu sa dajú, by sa dali podporiť aj konkrétne reálne projekty a samozrejme projekty zamerané aj na inštitucionálne budovanie vlastne inštitúcií, organizácií, ktoré sa zaoberajú prevenciou a elimináciou diskriminácie, pretože nemusíme sa baviť o tom, ako je to na Slovensku, že formálne máme síce equality body, ale tá prax ďaleko, ďaleko zaostáva tým, čo by malo naplňať. A aj keby akokoľvek dobre pracovalo to Slovenské národné stredisko pre ľudské právo, stále jedna inštitúcia jednoducho je príliš málo, ako hlavne v tých regiónoch, kde keby aspoň tie pobočky fungovali. Čiže ako vieme, že tu sú rezervy a tiež zase poviem, že aj v tej stratégii ľudských práv, aj tá sa musí zaoberať a to je tiež to, myslím, ten agreement, ako ten súhlas tej väčšiny, že sa treba zaoberať aj týmto inštitucionálnym pozadím, vymáhateľnosť tých práv. No a ja keď sa pozerám na tie výsledky z Českej republiky, tak mi je tak trochu smutno, že v podstate sme boli dlho, dlho jedna krajina a zjavne sú to dva rozdielne svety, hoci v mnohých veciach sme si blízki, ale čo sa týka naozaj tej otvorenosti, tej uznania, tej inakosti a práva ľudí na dôstojný život a teraz bez ohľadu na sexuálnu orientáciu alebo, ja neviem, na farbu pleti, etnicitu a tak ďalej, tak sa máme teda veľa čo učiť od našich českých priateľov, nie len od tých samozrejme. A ja teda aj na európskej pôde, keď sa bavíme, ale tá mapa, ako ukazuje, tak naozaj tá červená ide od východu a to nie je len problém Slovenska, to je problém všetkých týchto postsocialistických krajín, že akoby ideme, akoby dá sa povedať, opačným smerom. A je to veľmi ťažké, vidno to teraz pri tejto diskusii k tej stratégii ľudských práv, že naozaj, aj keď je nejaká snaha niečo urobiť, tak tá verejná diskusia sa vyhrotí takým spôsobom,
a hlavne zo strany ľudí, ktorí v podstate s tou témou nemajú vôbec nič spoločné, lebo sa ich netýka, a napriek tomu cítia potrebu akoby brániť v zlepšení práv tých menšín. A toto je niečo, na čom treba začať od škôl, ako to tu bolo ukázané, lebo ja si vôbec nerobím ilúzie o tom, že akým spôsobom vychovávame našu generáciu, pretože ona sa nemá odkiaľ naučiť byť iná. Ona môže byť len taká, ako sú rodičia, ako sú pedagógovia, čiže je to otázka celej spoločnosti. No. Takže ako pravím, som tu vo veľmi nevďačnej úlohy. Ja osobne aj mnoho mojich kolegov a kolegín si uvedomujeme túto situáciu. A jednoducho ľudské práva sú aj práva gejov. Takže, vážené dámy a páni, vypočuli sme si mnoho rôznych názorov, rôznych perspektív ohľadne situácie LGBT komunity. Takže teraz si dáme čas na otázky. Povedzte, či máte otázku na konkrétneho člena panelu, alebo či dáte všeobecne. Môžem hovoriť po slovensky, hej? Okay. Ďakujem za slovo, ďakujem za príspevky a jednotlivým diskutujúcim alebo prednášajúcim. Moja otázka, alebo možno taký príspevok smeruje k pani Pietruchovi. Ja som veľmi rada, že ste spomenuli stratégiu ľudských práv, čo bola dosť horúca téma, hlavne teraz v lete. Vy ste spomenuli také vety, trošku vás budem parafrazovať. Na jednej strane ste vraveli, že tá stratégia ľudských práv sa týkala všetkých práv. Hej. Na druhej strane ste tvrdili, že prečo sa k tomu vyjadrujú ľudia, ktorí vlastne k tomu nemali čo povedať. Nie, nie. Ale áno, toto ste, ja som si zapísala vaše myšlienky. Toto ste povedali, tak aká je tá skupina ľudí, ktorá sa k tomu vlastne nemá, ktorá k tomu nemá čo povedať? Keď podľa vás sa stratégia týka všetkých skupín, tak mne to príde, že teda všetky skupiny by mali právo sa k tomu vyjadriť. Druhá otázka, vraveli ste, že tá mlčiaca väčšina, že by nemala práve mlčať a mala by sa k tomu vyjadriť. Presne to sa v lete stalo. Stratégia chcela byť prijatá potichučku, po všetky, v lete, keď sú všetci na dovolenkách, poďme to rýchlo prijať, aby nikto nevedel, čo tam je, a rýchlo v septembri niekto vláda schváli, hej? A odrazu, čo sa stalo, mlčiaca väčšina prestala mlčať. Na Slovensku sa zdvihol proti tomu odpor a chvála Bohu teda nebola prijatá, hej, v septembri. Takže vlastne stalo sa presne to, čo ste chceli. Mlčiaca väčšina prestala mlčať. Mohli by ste sa predstaviť? Ste spokojné s tými číslami, ktoré boli prezentované? Ste Najprv odpoviem dáme, ak teda môžem. Áno, volám sa Jana Ďuricová. A z aké organizácie ste? Som tu kvázi za seba. Ako dúfam teda, že môžem, že nie som diskriminovaná. A čo hovoríte, aké čísla? Za organizáciu. Ďakujem za slovo. Nedostaneš odpovede, ale nevadí. Ak by som mohla upresniť, ja som povedala, a myslím, že ešte natoľko nemám Alzheimera, že si pamätám, čo som povedala, že som povedala, že nie k stratégii, ale k právam menšín, a teda v tomto kontexte práva LGBT, sa vyjadrujú ľudia, ktorí sa tie práva priamo netýkajú. A ja teda dúfam, že je to dosť uši, ktoré to počuli takýmto spôsobom, a že to je ten podstatný problém. A ja niecelkom súhlasím s tým, že sa ozvala väčšina, alebo ste povedali, že tá mlčiaca väčšina sa ozvala. Ja by som povedal, že to bola kričiaca menšina, ale budiš, pretože z prieskumov, z verejných prieskumov vieme, že tá akceptácia, ja neviem, napríklad životných partnerstiev alebo registrovaných partnerstiev stúpa, že je viac ako vlastne polovica obyvateľstva, ktoré nemajú problém s nejakou formou úpravy životného zväzku inak orientovaných alebo homosexuálne orientovaných ľudí. Takže zase to nejaké podsúvanie, že vláda chcela potichu prijať stratégiu, pritom bolo na to 5 verejných diskusí, bolo naozaj až ukážkový proces otvoreného vládnutia, ktorý v konečnom efekte ukázal, že
nie vždy otvorené vládnutie znamená, že sa posúvame v témach dopredu, musím to rovno takto povedať. Takže žiadne potichu prijímané veci sa nediali, bol to proces verejnej diskusie, nehovoriac o tom, že vôbec žiadna stratégia ešte nebola a tej stratégii sa bude naďalej diskutovať, ale ja trvám teda na tom, že v slušných demokratických krajinách by mal fungovať systém subsidiarity, čiže k právam by sa mali vyjadrovať v prvom rade tých, ktorí sa týkajú. A ako sa vás práva LGBT osôb týkajú? Ja sa vás pýtam, ako sa vás týkajú práva LGBT osôb? Čo s nimi máte? Pýtam sa na to, čo ste vraveli. No, ja za to nemôžem si teda nepamätať, čo ste vraveli. Tak to nemôžem odpovedať. Keď si nepamätáte, čo ste vraveli, tak ignorujte moju otázku. We probably should move on then. A gentleman in the back. Ja si, volám sa Ernest Gezer, ja si myslím, že u nás nie sú LGBT ľudia diskriminovaní. Teda neviem o tom, a podľa Slovensko nediskriminuje homosexuálov. Keď si myslíte, tak nech pani Pietruchová opraví, ja si myslím, že nie sú. Ale ak si myslíte, že sú v niečom diskriminovaní, tak nech niekto povie, v čom. A čo sa týka pri akceptovania majoritnej spoločnosti, hej, tak isté, že sú to problémy, ale ja si myslím, že si ich spôsobujú homosexuáli sami. Napríklad ten pohod Pride, ja si myslím, že je kontraproduktívny. Keby chceli, aby ich heterosexuálne ľudia mali radi, tak neprovokujú a správajú sa slušne. Ale na týchto prajedoch chodia tam s oranžovými vlasmi, bubnujú a chodia obnažení, to je provokácia. A teraz chcú, aby sme ich my mali radi, tak nech sa správajú tak, aby sme ich mali radi. Nech sa správajú slušne. Tak ďakujem. Myslím si, že od roku 1999 je v tejto krajine právo zhromažďovania sa. A právo zhromažďovania sa znamená, že každý môže mať svoju demonstráciu, manifestáciu a nič s tým nie je v neporiadku. Ja som sa ho zúčastnil, zúčastnil som sa dúhového pochodu a nepamätám si nič, čo by nebolo slušné. Nie sme v Madride, sme v Bratislave. A pochod v Bratislave bol veľmi slušný. Nepačili sa nám samozrejme tie dymovnice, ktoré po nás hádzali, ale tie po nás hádzala heterosexuálna komunita pravdepodobne. Takže v každom prípade necháme Slovákov. Reakcia. Viete, my máme na Slovensku slobodu a demokraciu, to znamená, že aj nejaké neofašizmu blízke skupiny majú právo demonštrovať a chodiť po Bratislave a chodiť sa kláňať ku svojim symbolom a ja viem, že zachádzam do extrému, ale naozaj niekomu vadí Pride, hoci ja som teda bola, ja som tam nevidela žiadnych polovyzlečených ľudí, inému vadí, keď ľudia kolenačky chodia k nejakým symbolom a uznávajú nejaké rituály. Ako pokiaľ žijeme v tejto krajine, ktorá je demokratická, je otvorená pre všetkých, nikto vám nekáže chodiť na kraj, nikto sa vám nekáže pozerať na nich, tak ako, a ja si myslím, že žiadny z mojich priateľov LGBT ľudí nestojí o to, aby ste ho mali radi. Ide len o to, aby tí ľudia mali rovnaké práva a mohli si ich uplatňovať, pretože je to ich súkromná vec a sú súčasťou tejto spoločnosti a ja sa musím ambiť za ľudí, ako ste vy, ktorí takýmto spôsobom očným vystupujú. Ja len tak krátko, že mi príde dosť vtipné v krajine, v ktorej v každej jednej dedinke sa minimálne raz za rok odhráva karnevalový sprievod, tak tento argument mi príde ako veľmi vtipný, ale ukazuje to, že nevadí samozrejme ten samotný karneval, ale to, akí ľudia tam sú, čiže je to o tej akceptácii, ktorá je veľmi nízka na Slovensku. Ja,
Ešte by som pridal jedno, dve slova. To, že ľudia na Slovensku nediskriminujú, nie je v súlade s našimi zisteniami. 1000 ľudí, ktorí sa zúčastnili nášho prieskumu, po tom, čo sme prečistili dáta, tak títo ľudia vypovedali veľmi čestne, a čo sa týka duhových pochodov. Súdny dvor v Štrasburgu sa zaoberal mnohými spormi v súvislosti s duhovými pochodmi a zistilo sa, že aj v tých krajinách, kde majorita je proti, by tiež mala byť ochránená, pretože jednoducho je tu sloboda zhromažďovania sa. Dobrý deň, ja som Jarmila Lečáková, Centra pre výskum etniky a kultúry. Ja sa nevenujem na toľko tejto téme, ale venujem sa téme, ktoré súvisí skôr s národnostnými a etnickými menšinami. A čo ma tak zaujalo, čo je veľmi podobná dynamika, je také tá atmosféra strachu. No, teraz momentálne máme dvoch takých nepriateľov a chcela by som možno poukázať na to, že ako je to politicky veľmi nebezpečné. A možno sa aj tak spýtať, že z čoho ten strach, akoby tie slova, tých normálnych Slovákov vlastne vyplýva, čím ich ohrozujú, prečo máme potrebu teda niekoho sa jednak stále báť. A možno sa aj tak spýtať, a to ja sa veľmi pýtam v tej téme, ktorej ja pracujem, ako nastoliť alternatívny diskurs, čo sa týka rómskej menšiny. Je to veľmi, veľmi komplikované, pretože máme tu politikov, ktorí sa len pretekajú v tom, kto podá ako represívnejší návrh, a veľmi ťažké v tomto duchu hovoriť o pozitívnych opatreniach, o affirmative action a tak ďalej. A to isté sa mi zdá, že momentálne akoby taká eskala veľmi podobná dynamika vo vzťahu práv ľudí LGBT, čo je teda podporované aj istými teda hnutiami, no to len asi taký komentár. Niekto by niečo dodal, alebo pôjdeme ďalej. Je veľmi zaujímavé hovoriť o otázke strachu. Otázka strachu je rozhodne súčasťou diskusie, ktorá prebieha vo Veľkej Británii, keď bolo možné sa už otvorene vyjadrovať o sexualite v vojenských zložkách, začala sa obrovská diskusia. Otvoril sa strach, je to niečo v kultúre. V tom 1533. bolo považovaná homosexualita za niečo zlé, diabolské. A možno odvtedy vlastne ešte stále pretrváva ten strach. A v každej občianskej spoločnosti v Británii, v každom oddelení vlády musí byť táto otvorenosť v diskusiách. Musíte mať učiteľské fóra pre gay učiteľov na to, aby neexistovala žiadna diskriminácia zo strany žiakov. Čiže naozaj začína to z vrchu. Je to taká pyramída. A musí to začať z vrchu a postupne sa bude padať smerom dole a ten strach potom zmizne. Nemôžem tvrdiť, že viem, odkiaľ pochádza strach na Slovensku, ale samozrejme vzdelávanie mi hneď prichádza na úm. Samozrejme kvalita učebníc, začlenenie tolerancie a rôznorodosti do učebných osnov je podľa mňa ten začiatok, pretože naozaj odtiaľ to všetko pochádza, tam je ten základ. Samozrejme, čo majú menšiny spoločné, je tá reakcia, ktorú dostávajú z majoritnej spoločnosti. Napríklad, keď sa pozeráme na pozíciu židovskej populácie v Európe, vidíme tam určité štruktúry a vzory a modely. Obávajú sa podávať správy o násilnostiach a zločinoch z nenávisti. Takže vidíme, že tá diskriminácia a násilné činy zo strany rôznych skupín
nám možno napovedajú, že by sme mali hľadať nejaké spoločné črty. Ja by som možno trochu polemizovala s tebou, že či sa naozaj jedná o strach. Ja mám skôr pocit, že sa jedná o niečo ako nenávisť, alebo lebo ako čoho sa reálne tí ľudia môžu obávať. To je sociálny konštrukt. Čiže skôr je to naozaj taká tá odpor voči tomu porozumiečiť sa situácie toho druhého a jedno príslovie na váho hovorí, že nesúď ma, kým si nechodil v mojemu kasíno 10 dní. Takže to je asi ten hlavný problém u nás, že namiesto toho, aby sa ľudia snažili všiť sa do situácie toho druhého, tak sa postavia opony, železná opona spadne a v podstate sme sa neposunuli za tých 20 rokov nikam, alebo keď tak skôr mentálne opačným smerom. Dúfam, že to nie je úplne tak. Ja som Američan, ja som optimista. Dajme si ďalšiu otázku. Toto je otázka na predstaviteľku slovenskej vlády. Čo sa udialo, alebo čo by sa mohlo udiať, aby sme využili elektronické a tlačové médiá na boj proti diskriminácii, proti LGBT komunite, na podpore rovnoprávnosti a tak ďalej? Ja v čom vidím, tak možno nedostatok je, že ja neviem, by sme to potrebovali nejakého Eltona Johna alebo niekoho, nejakú uznávanú osobnosť, ktorá je všeobecne akceptovateľná, ktorá by teda nemala strach verejne na verejnosti povedať, že som gay, som lesba, som bisexuál, čokoľvek, aby ľudia videli, že človek, ktorého milujú, obdivujú v nejakej oblasti, je to, čo sa potajme, či obávajú, alebo neuznávajú a tak ďalej. Čiže mne v tých elektronických médiách, a to som sa bavila s kolegom z Čiech nedávno, kde vidno vlastne ten posun, že u nás sú populárne také tie, dovolím si povedať, dosť primitívne, kadejaké reality show, ale napríklad, že mali také, že ako je to tá výmena manželiek, tak Čeka už bolo také, že tam bol lesbický pár, ktorý sa vymenil. Ako u nás je to zatiaľ nemysliteľné. Ale určite tá úloha médií je tu obrovský priestor, pretože médiá nielen odrážajú skutočnosť, ale ju aj formujú. A zase musím povedať, že minulé napríklad na STV2 bol vynikajúci dokument Veda o rodovej identite. Ja teda neviem, koľko ľudí to pozeralo, ale že také tie prvé lastovičky sú, ale úloha médií a hlavne úloha takých tých pozitívnych modelov nám veľmi chýba. Ja by som nadviazal na pani Pietruchovú a ešte na tú predchádzajúcu otázku o tom strachu. Ten strach podľa nás veľkej miery vyplýva aj z neznámych vecí. A to biele miesto sa dá potom vyplniť rôznymi teda predstavami a toto sa aj zneužíva. A práve to ukazujú aj výskumy, že ľudia, ktorí osobne poznajú gay a lesbu, majú úplne iný postoj voči tejto komunite ako ľudia, ktorí nevedia o tom, že majú vo svojom okolí takýchto ľudí, pretože bohužiaľ títo ľudia na Slovensku staré sa necítia dostatočne konformne na to, aby najmä my vo Bratislave vystupovali otvorene. Toto sa veľmi pomaly mení. My dúfame, že sa to už istým spôsobom niekde posunie. Ono ten masívny odpor, ktorý vznikol tento rok, sa dá vysvetliť aj tým, že skutočne už tu nastávajú tie zmeny a že ten strach z tej zmeny už začína byť oveľa realistickejšie, lebo keď bol zákon o registrovaných partnerstvách predložený v 2005 roku, tak to bolo natoľko absurdné, aby sa niečo takéto prijalo, že sa tomu nikto ani nevenoval pomaly. Tá diskusia parlamentná bola vybavená za
myslím, hodinu alebo niečo také, ale keď to porovnáme s tou diskusiou minulý, na konci minulého roku, ktorá bola ovládnutá síce pár ľuďmi, ale bola to masívna, myslím, to trvalo vyše dňa a podobne. Čiže tu vidieť, že už ten, tá obava z toho, že už je niečo takéto reálne, tá zmena visí na vlásku len ženie mlyn z tej minorite v spoločnosti, ktorá je proti tejto zmene. Thank you. This gentleman hasn't asked yet. Dobrý večer, Alco Hradec. Ja možno sa zamýšľam nad tým názvom tej dnešnej diskusie o akceptácii. Že akceptácia je vlastne posledné štádium nejakého celého procesu, ktorým vo vzťahu k menšinám prechádzame od Martin Svoho hovoril o nevedomosti, najprv musíme niečo poznať, potom sa musíme naučiť rešpektovať, tolerovať a naozaj až potom akceptovať. A je pravda, že tá červená ide z východu smerom na západ, ale nemali by sme prestať vidieť rozdiely vnútri tejto postkomunistickej Európy alebo východnej Európy. Tie krajiny sa možno ešte nepriblížili k západným, ale navzájom sa veľmi začínajú odlišovať. A práve som rád, že Jarmila možno otvorila aj tú tému postoju k iným skupinám, lebo už tu zaznelo, my vykazujeme pomerne negatívne postoje k väčšine skupín menšinových. Proste stáva sa to príznačným pre Slovensko, že my budeme tou poslednou baštou proste netolerancie v Európe. Ja si myslím, že najmä s pápežom Františkom sa veľmi pekne ukazuje, že my sme pápežskejší ako pápež niekoľkonásobne a my budeme brániť tie protipotratové politiky a registrované partnerstva a celú túto agendu ako vždy na chvoste Európy. Potrvá to hrozne dlho. Ukazuje to, že ten vplyv toho východu, tej ruskej mentality pravdepodobne na túto piať Európy je pomerne veľký. Myslím si, že to súvisí s dvoma vecami. Jedno je tá vyššia miera konzervativizmu, ale pre mňa to chcem ponúknuť ako moju príspevok do tejto diskusie, istá bezpostojovosť tejto krajiny. Proste jedna z veľkých problémov je, že ty si hovorila aj o coming oute známych ľudí a podobne, ale tu nemáme žiadne ako keby pozitívne formulované idei, vízie, nejaké názory, ktoré by sa dali nazvať prodiverzitné, alebo proste nejaké také, ktoré by smerovali k väčšej rozmanitosti. Proste tu na absolútne zlyhávajú intelektuálne elity v schopnosti definovať víziu pre túto krajinu ako krajinu, ktorá rešpektuje rozmanitosť. A keď si zoberiete celé politické spektrum od ľavého do pravého, proste politici nemajú názor na témy, ktoré sa týkajú či už gejov, lezieb, alebo Rómov, alebo žien, alebo iných skupín. Čiže proste práve taká tá absencia hodnotovosti tejto krajiny veľmi poškodzuje to napredovanie. Gentleman in the back. Ja som sklamaný trošku k tejto agende LGBT z postoja cirkevných autorít a politických autorít. A chcem sa preto využiť, že sú tu zahraniční hostia a opýtať sa ich, že čo by sa stalo s politikom na západe, keby treba naozaj sa oprelo nejaký úplne živý blok a urobil si z toho agendu a začal sľubovať voličom, že vyrieši problém, ktorý neexistuje a teda na tom si vlastne buduje svoje politické preferencie. Aký osud by vás si postihol teda na západných krajinách? Lebo u nás mu to skôr pomáha ako škodí. Toto bola veľmi zložitá otázka. Máme slobodu vyjadrovania sa. A to znamená, že máte slobodu povedať, v čo veríte. A to znamená, že môžete kdekoľvek vstať, na akomkoľvek fóre môžete vstať a presadzovať akúkoľvek tému. Niekto vás vypočuje, ľudia vás môžu vypočuť, nemusia a môžu a nemusia rešpektovať ten názor, pretože na konci dňa ide o rešpektovanie ľudských práv,
každý môže povedať, čo chce. Máme napríklad aj Speaker's Corner, Hyde Parku, to znamená aj taký rečnícky pultík, taký boxík, na ktorý sa môžete postaviť a kedykoľvek tam môžete povedať, čo chcete, môžete hovoriť o akejkoľvek politickej, nepolitickej téme. Takže pre nás toto v podstate nie je vôbec otázka. Neviem, či som odpovedala vašu otázku. Chcel by som ešte k tejto otázke niečo dodať. Nie ide ani tak o moju krajinu, ale ide skôr o výskum, ktorý sme robili. Myslím si, že rôzni politici. Si zvolili rôzne spôsoby vyjadrovania sa. A niektorí politici pochopili, že tu nejde o práva gejov alebo LGBT komunity, ide o základné práva, ktoré sa týkajú aj LGBT komunity. Občas tu dochádza k zmetku, ako keby sme hovorili o nejakých ľuďoch so špeciálnymi potrebami, alebo keby sme hovorili o nejakých ľuďoch, ktorí potrebujú nejaké špeciálne nové práva. O to tu vôbec nejde. Ide o neviditeľné ľudské práva, ktoré prináležia každému. A tí politici, ktorí to pochopili, myslím si, že boli schopní aj hovoriť veľmi konzistentne proti rasizmu, proti antisemitizmu a tak ďalej. A na konci dňa aj niektorí politici pochopili, že týmto spôsobom môžu získať voličov, ak budú mať tento odkaz o tolerantnosti. Čo by sa dalo zmeniť, nám mnoho respondentov odpovedalo, že by sme chceli počuť pozitívnejší diskurs od tvorcov názorov. Nechceme nejaké hlúpe vtipy, chceme vážnu diskusiu medzi politikmi, ktorá sa bude týkať našich potrieb, našich rodín. Máme deti, chceme, aby mali rovnaké práva. Chceme, aby deti vyrastali vo vzťahoch, ktoré sú uznané a keď sa nám niečo stane, chceme vedieť, že pozícia našich detí je zabezpečená. A toto je to, čo vlastne naši občania z komunity LGBT chcú. Dobrý deň. Moje meno je Jana Jablonická z Zlova. Ja som z iniciatívy Inakosť ako kolega Matko a zároveň som jednou z tých organizátoriek duhového prajedu, o ktorom sa tu hovorilo, že tam skoro všetci chodia vyzločení. Ja si myslím, že nikto z nás už teraz civilizovaný nespochybňuje napríklad volebné právo žien. Chcem povedať, že aj na volebné právo žien sa začalo poukazovať v uliciach. Tam tie ženy museli výjsť, aby poukázali na to, že nejaké ich práva nie sú naplňané. A to, že napríklad v západnej Európe alebo v niektorých štátoch, Spojených štátov amerických, už sú vlastne uznané LGBT práva vo veľkej miere je práve preto, že tí ľudia vyšli do ulic. Ja som strašne rada, že niečo také ako Pride, lebo si myslím, že to je lakmusový papierik. My sme si totiž pred tým Pride mysleli, že sme veľmi tolerantná spoločnosť a ten Pride nám nastavil také zrkadlo a ukázal, že do akej miery táto spoločnosť vie akceptovať, ale aspoň tolerovať. A sa hovorí, že tolerovať tých iných, ale ja sa chcem skutočne opýtať, o akých iných hovoríme, keď hovoríme o ľuďoch, ktorí chcú žiť svoje životy v rodinách, vo vzťahoch, chcú byť milovaní, majú svoje bolesti, pracujú, platia dane, odvody, tak o akých iných ľuďoch tu hovoríme? To je všetko, čo som chcela k tomu povedať. Very well put, thank you. Questions? No, don't want to discriminate. Thank you. Well, first let me invite you. Next week there will be a march in Košice. Chcela by som vás v prvom rade pozvať na národný pochod za život.
Hovorili ste, že ste sa zúčastnili dúhového pochodu v Bratislave. Som rada, že ste sa zúčastnili. A pozývam vás teda do Košíc v nedeľu. Bude tam minimálne 2000 ľudí, očakávame. A tam uvidíte... Čo podporuje väčšina Slovákov? Takže dúfam, že sa tam uvidíme budúci týždeň. To nebolo. Moja otázka je, keď sme sa bavili o tom dlhovom pochode, tak súvisí s tým, či môžeme tento rok očakávať zástancov alebo pedofilov na dlhovom pochode, pretože vieme, že v Prahe sa dlhového pochodu zúčastnili aj pedofilovia, ktorí takisto postupne sú zástanci alebo chcú to, že aby aj ich práva, ich sexuálne práva boli takisto akceptované spoločnosťou, pretože argumentujú, že keď ako homosexualita je ako sexuálna orientácia, ktorá teda má byť akceptovaná, tak aj pedofilia je vlastne sexuálna orientácia, ktorá má byť akceptovaná, hej. Pedofili sa zúčastnili dlhového pochodu v Prahe a aj v iných krajinách v Európe, tak moja otázka je na organizátorov dlhového pochodu, teda či môžeme aj my očakávať zástancov pedofilov. Ďakujem. Takže v Prahe som sa zúčastnil dlhového pochodu a nepamätám si žiadneho pedofila, ani žiadnu tabuľu, ktorá by označovala pedofilov. Takže boli ste tam vy? Videli ste tam niekoho takého tam? Teší ma, že tu máme aj hovorkyňu pedofilov. Ja som presvedčená, že na tom Pride nebude o nič viac pedofilov ako na pochode za život, ale to je druhá vec. Ale podľa mňa ten podstatný rozdiel medzi Prideom a tým pochodom za život je, ako sme sa dneska, konečne to bolo povedené nahlas, dočítali v interviu SME, že ten pochod za život, to nie je pochod za život, to je pochod za zákaz interrupcií. A tu je podstatný rozdiel medzi týmito dvomi podujatiami, kým Pride je za práva tej skupiny, ktorá tam pochoduje, za rozšírenie práv, za uznanie práv LGBT ľudí, pochod za život je za obmedzenie práv žien. A toto je pre mňa veľmi, veľmi podstatný rozdiel. Ďakujem. Well, I think we're steering into a different topic here, so let's stick to the LGBT issue at hand. And do we have a question? My question was not answered. I'm sorry, that's all the answer you're going to get. I'm sorry. But the gentleman here has his hand up. Dobrý večer, moje meno Andrej Pogelton. A chcel by som sa opýtať, aká je vaša definícia choroby? Pretože môžem vysvetliť, kam sa s tým smerovať, asi viete, že podľa môjho názoru homosexualita je choroba. A môžem mi vysvetliť na dôkazoch. Veľakrát sa porovnáva homosexualita ako odlišnosť. Takže napríklad človek má modré oči, tým pádom je odlišný. Ale modré oči nespôsobujú to, že by človek videl horšie. Ale pri homosexualite človek nemôže splodiť dieťa. Tým pádom naozaj niečo veľmi cenné stráca, čo každý človek je, keď je zdravý, schopný splodiť potomstvo. Well, thank you for that interesting comment, sir. You must be living in some previous century, because... Explain it. It's different... Okay, thanks for that. Je rozdiel umelé oplodnenie a je rozdiel homosexuál, ktorí tu ste vo dvojici, kde sú toho istého pohlavia, čo sa nemôžu stvoriť za normálne okolosti potomka. Takisto ako chromý človek nemôže chodiť od narodenia na príklad, tak s pomocou umelých noh môže chodiť, ale nelieči to jeho problém. On proste doživotne bude chromý, ale potrebuje tie protézy. Takisto človek môže použiť umelé oplodnenie, aby teda mali dieťa, ale oni to dieťa nemôžu splodiť. Čiže podľa definície niečo stráca, mal by to byť choroba. Takže sa spýtam na váš názor, že prečo to podľa nie je choroba, že prečo to myslíte. OK. Maybe that homosexuals are sick. Can I just add that this issue has been handled by psychiatric institutions.
Túto otázku riešila psychiatrická spoločnosť už pred dekádami a to sú pravdepodobne experti, ktorí vedia o toto téme oveľa viac ako my. Takže myslím si, že v 1973 už americká psychiatrická spoločnosť pred 30 rokmi už vyslovila názor a povedala jasne, že to nie je choroba. Chcel som sa vrátiť k tomu 1973. Bola to americká psychiatrická spoločnosť alebo WHO, ktorá jasne povedala, že to nie je choroba. Po mnoho rokoch výskumu to zistili. Bohužiaľ, v niektorých školských učebniciach, aj lekárskych učebniciach ešte stále nachádzame túto chybu, ale na tomto sa vedecký svet už dávno zhodol, že to nie je choroba. Niektorí ľudia sú gay, niektorí ľudia sú ľaváci. Je to jednoducho tak, nie je to choroba. Chcela opýtať tu prítomných ľudí inej sexuálnej orientácie ako heterosexuálne, že koľko z nich sa cítia chorí. Lebo ja si myslím, že choroba je niečo, čo ako ja keď som chorá, tak ja cítim, že som chorá. Ako, sú to podľa mňa ako absurdné otázky. Ešte som k tým pedofilom chcela povedať, že táto demagógia, čo sa tu vedie, že pedofília je rovnaká sexuálna orientácia, tak každý, kto len trošku zabrhne do tej témy, veľmi ľahko zistí, že pedofília nie je sexuálna orientácia, ale porucha sexuálnej preferencie. Nehovoriac o tom, že je podstatný rozdiel medzi tým, či ak dojde k nejakému pedofilnému aktu, je to akt vždy zneužitia mladistvých, ktorý je trestným činom, na rozdiel od aktu homosexuálneho, kde sú dvaja dospelí ľudia, ktorí sa dobrovoľne rozhodli, nikto nikomu neubližuje. Čiže ako naozaj takéto názory, to nie je z minulého storočia, lebo minulé storočie už bol pomerne vyspelé, ako ja by som povedal, tak 1000 rokov dozadu. Ďakujem. A to môžem dodať, že ciele Prideu sú na jeho stránke, sú verejné, dlhodobo sú medializované, takisto sú na webe z iniciatívy, ako naše ciele sú veľmi precízne a veľmi konkrétne formulované, vychádzajú z jukekárskych princípov, ktoré sú preložené do slovenčiny vďaka úradu vlády, ešte za minulej vlády. Čiže tieto veci vychádzajú prísne z medzinárodných dohod a z toho, ako sa chápu ľudské práva v medzinárodnom spoločenstve. Čiže toto všetko je veľmi transparentné a každý, kto má trochu záujem, si to môže zistiť. Gentlemen in orange, dobrý deň. Ja som sa chcel spýtať troška na tú problematiku násilia, lebo tie čísla tam boli teda alarmujúce, že neviem, koľko percent bolo dokonca 3-krát do roka napadnutých z týchto LGBTI ľudí. A na také prvé počutie sú to, mi to príde tak nerealisticky, z takého dôvodu len matematického, že vlastne, neviem, sa hovorí, že sú 4% povedzme týchto ľudí. Takže je to jeden z 25 ľudí. Potom títo ľudia ešte majú strach, pretože teda tu je nejaká homofobia a tak ďalej sa vôbec prejaviť, priznať k tomuto. Tak ak sa prizná k tomu málo z týchto ľudí, vlastne štvrtina alebo koľko, tak je to jeden zo 100 ľudí, o ktorom viem, že sa verejne k tomu prihlásil, teda z populácie. A ak sa k tomu prihlási, potom ja tiež nedokážem rozpoznať človeka na pohľad, či je gej alebo nie je gej. Potom tí, čo ich poznajú, tí na nich podľa mňa nebudú útočiť už, lebo už sú troška zžití s nimi, alebo vedia, že nie sú nebezpeční, len sú iní a tak ďalej. Takže už mi to vychádza taký, povedzme, jeden zo 100. A teraz, už aj keď viem o ňom, že je inak orientovaný tento človek, ešte sa musí stretnúť s agresorom. Ako tam pán Macko spomínal, že teraz mi troška, že ten strach je tam. Ja si myslím, že prvá reakcia je strach z neznáma, samozrejme. Na strach sa reaguje útekom alebo útokom, ako z prírody, už tak základné dva tieto inštinkty. A utekáme, keď je to malé nebezpečenstvo, a keď je to už naozaj veľké nebezpečenstvo, tak útočíme.
takto to funguje aj v prírode. Takže ten človek sa musí veľmi cítiť ohrozený, aby zaútočil na toho homosexuála, alebo tam naozaj je tá nenávisť. A to musí človek, ktorý je takýchto agresívnych sklonov. A pri tomto všetkom veľmi nízke pravdepodobnosti to vychádzajú, ale vaše čísla sú veľmi rozdielne, že sú to časté útoky, väčšina z tých ľudí je napadaná. Celý ten koncept nenávisti mi teda pripadá vykonštruovaný trocha, alebo keby som ja dostal takéto čísla, tak to dám na nejaký, keď tam nebola metodická chyba v tom prieskume a tak ďalej. Chcel by som o tej nenávisti nejak, príde mi to vyvolávanie nenávisti zo strany tejto, kto toto prezentuje. Že tá nenávisť tam takáto nie je. Je tam skôr ten strach z neznáma, ale kto útočí naozaj? Nejakú tú problematiku skúste rozobrať. Ďakujem. Elaborate on that. Well, Nesúhlasím s tým, čo ste povedali. Toto sú reakcie 93 tisíc ľudí, ktorí nám reagovali na tento prieskup. Mali sme dokonca 150 tisíc respondentov, ale potom, čo sme prečistili tieto dáta, robili sme naozaj veľmi dôkladný vedecký prieskum. Toto je priemer v Európskej únii a skupina, o ktorej som hovoril, ktorá sa stretáva až dokonca s troma útokmi ročne, to je transrodová spoločnosť a tá je viditeľnejšia ako komunita LGBT samotná. A nie je to také jednoznačné, ako ste povedali. Zločinci, tí, ktorí páchajú násilie na komunite LGBT, sú občas veľmi hlasní, vykrikujú z rôzne slogany, podľa ktorých sa dá veľmi jasne povedať, či ide o atak voči gejom alebo transrodovým zástupcom. Môžem vám ukázať dokument, ktorý dokladuje všetky kroky, ktoré sme robili, aby tento výskum bol legitímny a veľmi jasne takisto popisujeme, čo všetko sme urobili, aby sme sa vyhli nesprávnemu vnímaniu. A tých 90 ľudí, ktorí sa zúčastnili tohto prieskumu a všetky tie bariéry bezpečnostné, ktoré sme tam vybudovali v prieskume, aby sme dostali správne dáta, nepotvrdzujú to, čo to tvrdenie, ktoré máte vy. Hovoríme len o fyzickom násilí? Bolo to hlavne fyzické násilie. Chcela som len toľko komentovať, že my sa tu bavíme vlastne iba o tej špičke ľadovca, o fyzickom násilí, ale existujú iné formy násilia. Existuje psychické násilie, sociálne násilie, ekonomické násilie a takéto hate speech, čo podľa mňa je tiež forma psychického násilia. A ja teda som verejne známa, že mám rodinu a mám deti. Napriek tomu, ako náhle sa vyjadrujem k týmto témam, tak ja som už prišla k tomu, že začínam zverejňovať tie maily, ktoré mi chodia. Čiže taká tá forma toho psychického násilia a znižovania dôstojnosti, tie hate speech je tak viditeľná a myslím si, že viditeľná aj v tejto diskusii, že asi nemusíme diskutovať o tom, či reálne existuje. Ja by som chcel k tým pedofilom v tej Prahe. Tiež ma to zaražilo, keď som sa dozvedel tú informáciu, tak som zalistoval v Česku v Google. Zistil som, že to nie je strana, že to je občianske združenie, ktoré pomáha pedofilom alebo dáva im rady, jak majú navštíviť odborníka, jak sa to prejavuje. Je to proste organizácia, ktorá je podobná tej, ktorá dáva, čo ja viem, cukrovkárom rady, tej, čo dáva, ja neviem, onkologickým pacientom rady. Takže to je celý ten zázrak pedofilov v tom pochode práve. Chcela by som veľmi rýchlo ešte odpovedať na tú otázku tej logiky, ktorá bola použitá v prípade útok-útek. No, že inštinktívne ako ľudia reagujú, keď majú strach z niekoho. A možno pani Pietruchová môže pridať trošku aj k tomu dáta, keby sme rozmýšľali nad takým porovnaním, čo sa týka násilia proti ženám.
vieme štatistiky, máme tie štatistiky, tiež sú teda neúplné samozrejme, ale v skutočnosti tá logika, že niekto útočí na ženy, pretože sa ich bojí, to by asi nikto tomu neveril, že vieme podobne, to môžem teda porovnať, že útok na niekoho, kto sa orientuje ako LGBT, nie bude zo strachu, ale skôr teda naopak sú tam asi iné motivácie. Toľko na margo tej logiky a možno opäť to, čo by bolo zaujímavé porovnať. Súhlasím s tým, že máme iba vlastne veľmi malé percento štatistík, nevieme v skutočnosti tú hĺbku a tie skutočné čísla, to aké miery ľudia sú teda diskriminovaní na Slovensku. Ďakujem. Ďakujem pekne, že ste načrtli túto tému, lebo teraz napríklad sa robí, trošku odbočím, ale taký veľký výskum, prvý vlastne, dá sa povedať, vládny výskum k téme násilia na deťoch, domáceho násilia, telesných trestov a tak ďalej. A to, čo sa ukazuje, čo súvisia s témou násilia na ženách, to je vlastne tá pozícia moci, tá pozícia tej nadradenosti, ktorá dáva ľuďom akoby legitimitu používať násilie voči tým, ktorí sú v tej bezmocnej funkcii. Myslím si, že aj tu niekde treba hľadať ten pôvod tej nadradenosti, tej väčšiny, tej heterosexuálnej väčšiny, ktorý ten daný násilník ešte môže mať x ďalších dôvodov, prečo sa cíti silnejší, nadradenejší vo väčšom práve ako tie iné skupiny, ktoré potom vyvolávajú. Ale ja si tiež myslím, že to nie je strach. Že to je naozaj ako vyjadrenie tej nenávisti. Thank you very much. Well, all right. We'll take one last question here, so the gentleman. Mohla by som nakoniec povedať také povzbudivé slova priateľom na Slovensku, ktorí majú strach, ktorí žijú v nejakom neustálom strachu a obavách. Chcela by som povedať niečo povzbudivé na záver, môžem? By som chcel ešte všetkých pozvať, keďže tu bežia ďalej sprievodné podujatia Prideu a presne zajtra o takomto času bude ďalšia diskusia, tentokrát historická, bude to prezentácia knihy českých historikov, kde sú štúdie z rôznych časových období od stredoveku až po socializmus, čiže o homosexualite v rôznych historických obdobiach. Piatok napríklad bude ďalšia diskusia venovaná teda právom trans ľudí a potom samozrejme celý týždeň vyvrcholí duhovým pochodom v sobotu od 13. na Svetoslavovom námestí. Thank you very much. Ladies and gentlemen, let me just say you've been a wonderful Takže vážené dámy a páni, chcem vám poďakovať za to, že ste boli skvelé publikum. Už niekoľkokrát som takúto diskusiu viedol vo Viedni, pretože som prednášal tým, ktorí už sú presvedčení a tuto som videl mnoho rozličných názorov. Minimálne 3-4 tu vyjadrovali opozíciu, boli v tom otvorení, takže som rád. Platím vám za to kredit a dúfam, že prídete aj v sobotu po obede a predvediete svoje právo na slobodu zhromažďovania. Takže ďakujem pekne, že ste prišli a prajem vám pekný večer. A ďakujem všetkým panelistom tiež za účasť. Bolo to skvelé.